Daň z nehnuteľnosti sa zrejme od budúceho roka výrazne zvýši. Dnes sú dane z nehnuteľnosti v plnej kompetencii samozpráv a vyratávajú sa cez rozlohu bytu, domu či pozemku. Po novom sa budú počítať podľa hodnoty nehnuteľnosti, pričom viac objasne až chystaná reforma ministerstva financí. Za drahšie a luxusné nehnuteľnosti sa bude platiť viac. Chcel by som upokojiť všetkých občanov, pretože reformy robíme preto, aby sa ľudia mali lepšie. Toto je úplný cieľ daňová reforma, ak ju budeme robiť a budeme ju robiť preto, aby sme znižili daňovo-odvodové zaťaženie práce. Toto je cieľ daňovo-odvodovej reformy. Takže to je to, čo nám dlhé roky odporúčajú aj rôzne e, inštitúcie, ale je to aj cieľ, ktorý chceme naplniť na to, aby sme zvýšili zamestnanosť a zvýšili atraktivitu Slovenska. Nadstavenie daní a odvodov má motivovať k pracovnej aktivite obyvateľstva. Daňová reforma by preto mala smerovať k nižšiemu zaťaženiu práce a pracovnej aktivity a k vyššiemu zdaneniu majetku a spotreby. Otázne je aj to, kde skončia vybrané peniaze. Nalejú sa priamo do rozpočtu alebo ostanú samozprávam tak ako do posiaľ. Aktuálne prebiehajú diskusie k tejto plánovanej reforme. V konkrétnosti samozrejme budeme komunikovať hneď potom, ako bude na nich dohoda. Teraz pr práve prebieha tá diskusia. Áno, samozrejme, musíme riešiť aj pandémiu a iné veci, takže tá diskusia sa spomalila, ale máme tieto veci rozpracované. Určite sa ľudia nemusia obávať, tak ako som to už niekoľkokrát povedal, my budeme prihliadať na sociálny rozmer. Opäť, daňová reforma je preto, aby občanom pomohla a hlavne ide o to, aby sme vyriešili práve tú otázku na strane daňovo-odvodového zaťaženia na strane práce. O tom sa tu roky rozprávalo. Nikto to nechcel urobiť. My sme si povedali, že toto je dôležité pre Slovensko, zvýšenie atraktivity ako krajiny pre investície, či už domáce alebo zahraničie a samozrejme zvýšenie zamestnanosti. Z nič nehovoriacich fráz rezortu sa snažia analytici vydedukovať, čo také veľké sa chystá, keď sa to tak tají. A na tom všetkom ťažia aj autory rôznych hoaxov. Suma síce bude podstatne vyššia ako doteraz, ale nie tak, ako je prezentovaná na internete. Rovnako dôchodcovia alebo ľudia s nižšími príjmami sa nemusia obávať závratného zvýšenia. Teraz treba len čakať, kým ministerstvo financií predstaví konkrétnu podobu tejto reformy.